Na futbalovej minilige, ktorú organizoval SK Bodva, sa tento rok zúčastnilo 5 družstiev z Moldavy a okolia, ktoré počas 2 týždňov v aréne pod kopcom bojovali o najlepšie umiestnenie. Prekvapujúco, na poslednom 5. mieste skončilo družstvo Argentína, minuloročný obhajca. Na 4. mieste skončilo družstvo IMF, na 3. mieste sa umiestnilo najmladšie družstvo Exceles, 2. miesto si obhájili Galacticos a víťazom Arena Miniligy sa stalo družstvo Old Boys, zmiešané družstvom Moldavy a Veľkej Idy.